V druhom pokračovaní 11. dielu putovania s Kalickou históriou si povieme o histórii triatlonu, golfu a hokejbalu. Hokejbal sa v Skalici začal hrať v roku 1988 a postupne si získaval veľkú obľubu. Po krátkej príprave vznikla Skalická mestská hokejbalová liga. Prvý súťažný ročník sa hral v sezóne 1988-89 štartovalo až 12 družstiev s celkovým počtom hráčov 140. Hralo sa na ihrisku na sídlisku doktora Klementisa. Ročník 1991-92 sa odohral už na ihrisku v areáli základnej školy Vajanského. V roku 2003 bolo na letnom štadióne vybudované nové hokejbalové ihrisko, ktoré splňalo medzinárodné parametre. V roku 2005 vzniklo mužstvo HBK 87 Skalica ako výber hráčov z mustiev Skalickej meskej hokejbalovej ligy, ktoré sa v auguste 2005 zúčastnilo baráže o postup do najvyššej slovenskej hokejbalovej súťaže. Uspelo a v ročníku 2005-2006 nastúpilo do prvého ročníka v najvyššej hokejbalovej súťaži hokejbalovej extralige. V ročníku 2008-2009 dosiahlo dovtedy najlepšie umiestnenie – štvrté. V roku 2006 sa ihrisko rekonštruovalo a staré drevené mantinely sa vymenili za plastové, pridali sa ochranné siete za bránkami, zrekonštruovali sa hráčské a trestné lavice traja skaličania Ľubor Komenda, Tibor Kapánek a Tibor Kosík vybojovali v drese Slovenska na majstrovstvách sveta 2005 v Pittsburghu strieborné medaily. Odvtedy má Skalica v reprezentáciách Slovenska svoje pravidelné zastúpenie a už aj niekoľkých majstrov či vicemajstrov sveta. Naposledy to bola štvorica Milan Rampáček, Jaroslav Martinusík, Robert Mikeska a Ľubor Komenda. V posledných rokoch schalickí hokejbalisti pôsobia viac než impozantne v najvyššej domácej súťaži. Niekoľkokrát sa prebojovali do finále, majú na konte tretie i druhé miesta a aktuálne, pod vedením trénera Jozefa Vadíka, vybojovali v sezóne 2016-2017 svoj historický prvý titul šampiónov Slovenska. V posledných rokoch si svoje pevné miesto medzi športmi v Skalici našiel golf. Bolo to najmä vďaka kvalitnému zázemiu, ktoré tu bolo pre vyznávačov tohto športu vybudované. V roku 2008 sa rozbehli zemné práce na budúcom golfovom ihrisku a okrem toho sa pripravovala štruktúra golfového klubu. V roku 2010 pod Vinohradmi ožil areál zatiaľ 9-jamkového golfového ihriska. Začali sa usporadúvať turnaje, začalo sa pracovať s mládežou, rástol počet členov klubu. Postupne sa rozbehli práce na dobudovaní druhej časti golfového areálu ďalších deviatich jamiek. To sa aj podarilo a 21. maja 2010 bolo slávnostne otvorené 18-jamkové golfové ihrisko. Skalica sa tak priradila k málo mestám na Slovensku, ktoré sa takýmto areálom mohli pochváliť. Vo februári tohto roka časopis Golf vyhlásil vo svojej ankete Zlatý Albatros skalický areál za najkrajšie golfové ihrisko roka 2010. Podsta prvého oficiálneho odpalu pripadla v tom čase jednému z najväčších slovenských golfových talentov skaličanke Katke Chovancovej, ktorej sa v nasledujúcom období mimoriadne darilo. Zúčastňovala sa mnohých turnajov a majstrostiev. K jej najväčším úspechom patrí bronzová medaila z majstrovstiev Slovenska juniorov a tiež víťazstvo na Nick do Slovensko 2010, odkiaľ postúpila do celosvetového finále. To sa uskutočnilo v Severnom Írsku a Katarína tam bola druhou najlepšou Slovenkou. V roku 2012 dosiahla významný úspech, keď sa stala univerziádnou majsterkou Slovenska a veľmi dobre sa umiestnila aj na následných univerziádnych majstrostvách sveta v Liberci. Golfový areál je permanentne zaplnený nielen dospelými hráčmi, ale i mládežou a deťmi v rámci rôznych krúžkov. V Skalici sa v priebehu uplynulých rokov uskutočnilo viacero golfových podujatí, medzinárodne nevinímajúc. V roku 1986 bol v Skalici založený triatlon klub. Zakladateľom bol Peter Hertl starší. Tento šport v sebe zahrňa tri vytrvalostné disciplíny – plávanie, cyklistiku a beh. Najväčšiu základňu mal klub v 90. rokoch, keď sa počet členov rozrástol na vyše 30. Tvorili ho nielen členovia zo Skalice, ale aj z Brezovej pod Trnavy, Senice, Horných Orešan a susednej Českej republiky z Hodonína a Lužic. V rámci slovenského pohára klub získaval popredné umiestnenia a najväčšiu slávu zažil v roku 1998, keď zvíťazil v slovenskom pohári v triatlone a duatlone a v novej kategórii triatlonovej ligy obsadil striebornú priečku. Medzi veteránmi dominovali výborným umiestnením Milan Rízek starší, Peter Hertl starší, Vladimír Hartmann, Mikuláš Segiň, Miroslav Držík, Pavol Hodúl a Jozef Šťavík. U juniorov to bol predovšetkým Milan Rizek mladší, Peter Hlavina, Ondrej Siekel a Branislav Hlavina. Peter Hertl mladší sa svojimi výsledkami prepracoval až do slovenskej reprezentácie. Okrem štartov na pretekoch sa klub rozhodol preteky aj organizovať. A tak sa v roku 1990 uskutočnil prvý ročník skalického duatlonu pod názvom Jouzaman Duatlon. Po desiatich úspešných ročníkoch, z ktorých bolo osem organizovaných ako majstrostva Slovenskej republiky, sa Hertlovci, otec a syn, rozhodli zorganizovať terény triatlon, ktorý sa po dvoch ročníkoch premenoval na H-triatlon. 27. júna 1999 sa v nemeckom Róte uskutočnil druhý najťažší dlhý triatlon na svete, ktorého sa zúčastnil Peter Hertl mladší. Štartoval ako jediný Slovák v histórii, tiež na prestížnom triatlone v kanadskom Pentikone na majstrostvách Severnej Ameriky. V obrovskej konkurencii dosiahol vo svojej kategórii 18 až 24 rokov vynikajúce druhé miesto a v celkovom poradí skončil na 80. mieste. V roku 2004 klub organizoval historicky prvé preteky v Xtera triatlone na Slovensku, kde sa Andrea Dermeková umiestnila na treťom mieste. Vtedy sa Peter Hertl mladší stal majstrom Slovenska v terénom triatlone a tretí skončil v kategórii Olympijský triatlon. Od roku 2006 sa H triatlon stáva súčasťou vlastného seriálu pretekov terénneho triatlonu a horskej cyklistiky pod názvom H triatlon tour.